Takže čaute všetci, vítajte pri ďalšom type videu. Tuto upozorňujem, že neviem to veľmi, viem to len tak intuitívne, takže to idem vysvetliť môjim intuitívnym spôsobom. Učiteľka nám dá niečo takéto alebo takéto do písomky, no a v podstate musíte z tohto si vyvodiť toto. Neviem prečo, ale má tu byť plusko. Možno preto, že to hraničí aj skladnú, aj so zápornou stranou, neviem. Proste bude tu plus. Tieto pluska, minuska nebudem vedieť vysvetliť, ale túto môžem. Tuto pôjde do tohto štvorčeka, pôjde dvojka. A hneď vám vysvetlím prečo. Lebo y plus, pozrieme si, kde je y a tu sú body. Raz, dva. Tu máme v podstate bod 2 a toto je S-ko. Tu je náš stredový bod, preto sem pôjde dvojka. A sem budeme musieť dať niečo, čo nám v podstate vie dať už devinku. Teda sem pôjde devinka, ale ako sme ju dostali sme ju týmto spôsobom, že 3 na druhú sa rovná 9, lebo sem musí ísť niečo, čo už je hotové, čo už je umocnené. Tak som to chcela vysvetliť, čo už je umocnené. A tým pádom, že toto sa nedá, nie je to takéto v podstate, nie sú už umocnené čísla, sú iba vyššie a viac, tak tým pádom to musí byť takéto, že tam pôjde tá devinka. No a tuto v podstate toto je podobné. Pozrieme si, kde máme y. Y je zase dvojka, takže dáme si sem, už doplníme si dvojku. X vieme, že tu je trojka, bod 3, takže sem to doplníme 3. A tuto neviem prečo, ale má ísť mínusko, jak bolo, neviem, nechápem prečo tam má ísť mínus, ale budem sa riadiť tým, že keď je aj túto mínus, tak aj túto mínus, takže tak logicky to dáva zmysel. No a potom tuto pôjde štvorka, lebo zase 2 na druhú je 4. Tu musí ísť niečo, čo už je hotová v podstate mocnina, čo už je v podstate, hej, mocnina, tak sa to nazýva. Takže toto, dúfam, že to trochu aspoň chápete. A to je všetko. Dúfam, že ste pochopili zvyšné videjka a majte sa krásne. Odpočívajte, čaute.